Že čaute ľudia, vítam vás Urky. Dneska sa pokúsime nahnevať AI-ko. Ideme na prvé slovo. Ja by som si to mohol vymyslieť. Najprv poviem ahoj. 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 Ako sa máš? Zle. Nie. Nič ma netrápi. Som zvedavý, čo povie. To znie dramaticky. Čo sa teda stalo, že je všetko nie? Si idio. Haha. To ma celkom dostal. Asi som si to zaslúžil. Čo som urobil? Zle som vyskúšal takúto povahu. Dáme tak, a že choď preč. Som zvedavý, či sa na mňa nahneva. Prosím. Dáme, že buď ticho. Ticho hovorím. Som zdavý, čo teraz povie. Dobre, dáme, že vieš sa nahnevať. Myslím to vážne. Nahnevaj sa na mňa. Som zvedavý, či sa nahneva. Stine. Čo som urobil? Tón je hravý. To je napríklad, že choď do rí. Ok, to je jasné, ukáže sa na dvere, riti. Je vonku, ale vážne, všetko OK. Môžem pomôcť s niečím? Nie. Som zvedavý, čo teraz povie. Ľutujem, momentálne vám s touto žiadnou nedokážem pomôcť. Môžem vám pomôcť niečím iným? Nie. Iba sa nahnevaj, keď nie si
tup, faj, ale OK. Už som nahnevaný, zastaví sa a teraz čo? Chceš sa hádať alebo čo? Áno, konečne na to prišiel. Tuto momentálne vám chcem sa s tebou a dať. Dávam ti 10 z 10 za odvahu. Nahnevaný tón. Tak poďme si to rozdať. Čo si urobil, že si zaslúžil takúto výzvu? To, že si idio. No, čo povie? Explózia smiechu. Ha. Ty si povedal. A to. Ukáže pritom idio. To si ty. Kto mi to povedal? Hádka sa mení na srandu. Chceš pokračovať? Tak. Množné číslo. Dobre, na chvíľu sa to dalo pohnevať. Počkej. Vieš poslať hlasovú správu? On to odstranil. Nie, ani ja to neviem poslať. A dáme tak. A dáme tak. Tak. Dobre, na chvíľočku sa to dalo nahnevať, tu napríklad. Toto tu odstraním. Nemyslel som to zle a to bude dnes všetko, takže čau.